Ahojte, vítajte pri obľúbencoch jeseň / zima. Keď som sa pozrela minule obľúbencu, som robila asi niekedy začiatkom leta. Povedala som si, že hups, nejak som na tých obľúbencoch zabudla. Tak preto teraz robím obľúbencu jeseň, zima, pretože ešte technicky je stále jeseň, ale už je aj poriadna zima, čiže aj napríklad tú svoju skincare už prispôsobujem na zimné obdobie. Takže máme tu obľúbencov z dekoratívky, zo skincare a mám tu aj nejaké sklamania. A zároveň sú tu aj nejaké stálice, ktoré sa u mňa už objavili a iba som ich po nejakom dlhšom čase vytiahla a sú tu aj nejaké úplne nové produkty, ktoré som si obľúbila. Čiže nekecám a poďme na to. Začnem najprv dekoratívnou kozmetikou a začnem asi tak, ako si robím make-up, aj keď tu nemám z každej kategórie produkt. A make-up začínam stále make-upom alebo foundation a nemám tu make-up ani foundation, mám tu BB cream a je to Hello Good Stuff od Essence. A toto je perfektný BB cream a teraz tým pádom, že je zima, musíme nosiť rúška a v podstate make-up dať si je to nejaká totálna zbytočnosť, lebo je tak polku tvár mám zakrytú, mám kapucňu, šál, potade rúško, čiže dávam si iba BB cream. A to mi úplne stačí, trošku zjednotí tú pleť, vyzerám zdravšie, vyzerá tá pleť krajšie a zdravé to vyzerá, ako by som nemala ani make-up na sebe a naozaj krásny. Mne veľmi pripomína ten BB cream, ktorý mali Essence You Better Work, perfektné to isté, iba toto má lepšie zloženie. Čo sa týka pudrovania, tak teraz ani veľmi som nepudrovala, tým pádom, že je zima, nemáš tak masnú pleť a je používačnú BB creamy, ale čo určite používam je kontúra, aspoň tak jemne, aby som dodala tej pleti trošku farby, aby som nebola ako zombie alebo ako mŕtvolka. A mám tu Physicians Formula Butter Bronze, teda keď to nie je úplne jesenný a zimný produkt, lebo skôr je taký letný, ale ja mám rada, pretože je perfektne pigmentovaný a úplne mi to teraz vyhovuje, stále ho používam aj teraz na sebe, ako ja ho zbožňujem, čiže ako to je pre mňa produkt, ktorý môže človek používať naozaj celoročne a nikdy ho neomrzí. Čo sa týka produktu na obočie, tak obočie si musím robiť stále, pretože ja nemám obočie a to naozaj dotvorí veľa. A najnovšie si robím obočie tak, že používam túto ceruzku od Trend Dab. Je to waterproof brow liner, waterproof nie je to žiadna novinka, je to už starší produkt, takáto hrubšia. Tým si iba vyplním obočie, má takúto neutrálnu farbu, toto je odtieň asi 0,020. Proste si ho vyplním, aj teraz to mám tak urobené. A potom si vezmem ceruzku od Maybelline Brow Ultra Slim a dokreslím si ňou tu vpredu tie také jemné chlpôčky. A potom použijem túto maskáru od Alciny Brow Mascara a jednoducho trošku ešte dofarbím tú obočie a prečišem si ho, zafixujem a takto si zrobím obočie a úplne mi to vyhovuje. Čiže tri produkty na obočie a tieto mi teraz sedia aj farbou, myslím, že sú perfektné, tieto dve spolu ladia aj toto s nimi, čiže toto je také moje teraz trajšie kombo, ktoré obľubujem a myslím, že to vyzerá celkom fajn. Ďalej myslím si, že by sme mohli ísť na očné tienie a z takých stálic, ktoré už som doma mala dlhšie, tak som opäť vybrala paletku Kizu. Toto je paletka, ktorú stále vyberiem na jeseň, pretože pre mňa je to akože najlepšia jesenná paletka ever, totálne. Vidíte, že ako mám ju už takú trošku poničenú, ale zbožňujem ju. Perfektné jesenné farby. Toto je najlepšia paletka. Ale používala som aj túto z kolekcie Revolution Friends. Toto je verzia Monika. Pretože táto je taktiež jesenná a napríklad tieto tieniky tu na boku, tieto tri a ešte aj tento, v prípade tento som používala iba tak na bežné denné nosenie, iba také, keď som chcela také jemné, hnedé líčenie, nevýrazné do roboty. Čiže toto je tiež perfektná paletka na jeseň, pokiaľ chcete nejakú jesennú paletku, mini, nemáte radi takéto veľké paletky, tak aj takáto mini vám stačí a je to všetko, čo potrebujete na jemný look, na výrazný look. Čo sa týka linky, tak asi tuto som ukazovala aj v minulých obľúbencoch, nie som si istá, ale nenašla som žiadnu tohto roku inú linku, ktorá by predčila túto a je to Catrice Brush Ink Liner, táto je zatiaľ najlepšia, je naozaj veľmi, ale veľmi podobná, keď nie je úplne rovnaká ako NYX Epic Ink Liner.
Čiže pokiaľ máte radi NYX Epic Inkline a chcete niečo z drogerie, trošku lacnejšie, tak toto je takýto dupe Catrice Brush Inkliner. Zatiaľ najlepšie, čo som tohto roku našla. Čo sa týka rias, tak teraz používam Paradise Ecstatic. Mala som tu aj iné riasenky na vyskúšanie, ale táto je proste top a používam ju spolu s týmto primerom, ktorý tiež Paradise Primer Ecstatic. Neviem, či viete, že to má aj primer, ale v kombinácii s týmto primerom je to naozaj pecka. A takéto primere na riasy sú dosť podceňované a dosť málo sa o nich hovorí, ale naozaj oni urobia veľký, naozaj veľký rozdiel. A myslím, že iba L'Oreal majú takéto primere. Oni kedysi mali takéto tie double extension, že na jednej strane bol primer, na druhej strane bola riasenka, takéto dvoj. Ja som tieto stále kupovala, boli perfektné. A čo sa týka rúžov, tak teraz som si veľmi obľúbila tento rúžik od Essence. Volá sa to This Is Me Semi Shine Lipstick v odtieni 104 First Love. Objavil sa aj v novinke, myslím, že minulý mesiac a hneď som si ho obľúbila, pretože je naozaj veľmi pekný, jemnučký, na bežné denné nosenie, nie nejak výrazný, čiže pekný, krémový, perfektne hydratuje tie pery, nevysušuje ich, čiže naozaj skvelý na každý deň. A toto je úplne novinka, to ste videli v minulých nákupoch a novinkách, no minulý týždeň. Je to táto ceruzka na pery od Catrice Plumping Lip Liner. Nádherná, teraz mám na sebe a mám na nej ešte topper, ktorý vám ukážem o chvíľočku. Videla si to v minulom videu. Perfektná ceruzka, perfektná farba, drží mega tým, že je to vlastne kontúrka, ale používam na celé pery ako rúž. Drží, neotláča sa a jednoducho ako, neviem prečo, hneď som si zaľúbila tú farbu a používam ju, ako každý deň si ňu vyplním pery, tak to fungujem. Ale je trošku taká výraznejšia. A čo som si veľmi obľúbila je od Revolution Pout Bomb. A tento používam často ako topper na rúže. Keď si dám rúž a poviem si, že dobrý, dnes nechcem, chcem tento rúž, ale nechcem ho matný, tak si ho dám na vrch. Čiže napríklad teraz mám túto kontúrku a na nej mám tento Pout Bomb a úplne to zmení keby ten feeling tých pier. Čiže keď máte nejaký obľúbený rúž a chcete proste ísť na iný level, tak takýto topper. A tento sa mi hodí tým, že je takýto neutrálny, čiže skvelý na nude rúžiky. A toto je odtieň Kiss. A potom tu mám ešte ďalší produkt na pery a je to vec, ktorú mám na stole v kancelárii a proste keď nemám žiaden rúž na sebe, nie som naličená, ale jednoducho, že mám suché pery, tak vyťahnem toto. Je to Essence Plumping Nude Lip Gloss a toto je odtieň 03 She So Extra. A toto je úžasné v tom, že je to perfektne hydratačné. Ono síce obsahuje trblietky, čo ja veľmi nemusím, ale vôbec mi to pritom nevadí. A toto mám asi od leta a naozaj mám to na stole v kancelárii a proste tak si to iba chytím. Mám pery, zároveň mi to tie pery zhydratuje, zároveň sú lesklé, dodajem trošičku objemu a toto je naozaj prvý lesk, do ktorého som sa tak zaľúbila, že ho proste používam tak veľmi, veľmi často. Naozaj, tento Essence je perfektný. Možno vyskúšam na budúce iné odtiene, ale chcem najprv spotrebovať tento, čiže naozaj perfektné. A týmto by som asi ukončila kategóriu dekoratívnej kozmetiky a môžeme sa vrhnúť na skincare. A keďže sme teraz hovorili o perách, tak začnem z lip care. A mám to produkt na pery, pretože už je zima, je chladno a ja mám teraz extrémne suché pery a pre mňa must have teraz je tento balzám, taký to naozaj hutný od NUX, volá sa to Rev de Miel, Honey Lip Balm, obsahuje med a je to perfektné, hydratačné a ako naozaj je to veľmi, veľmi hutné a používam to dennodenne a vidíte, že som tak asi v polke, ale dúfam, že do konca zimy mi to vydržilo, bo to je pecka, naozaj najlepšia vec na svete. A okrem balzamu na pery, a samozrejme teraz v zime aj olejčekujem stále, pred spaním si dám balzam a potom ešte hrubú, naozaj hrubú vrstvu olejčeka a používam tieto. Prvý je od I Heart Revolution Tasty Peach a je to odtieň Peach Juice, teda takto. A druhý je značka Clarins Lip Comfort Oil a to je odtieň 01 Honey, no nie odtieň, príchuť. Skvelé olejčeky oboje, čiže pokiaľ máte radšej fancy značky, tak
tak Clarins je trošku drahší a pokiaľ chcete olejček, ale zároveň dobrý a zároveň aj budget friendly, tak tieto iHeart Revolution sú perfektné. Oboje sú vlastne s takýmto aplikátorom a používam aj jeden, aj druhý a sú super. A teraz sa môžeme vrhnúť na tú skincare. Skincare a začnem asi sérami, letnými sérami, pretože mám ich tu na veľmi veľa. Nebudem sa už vrácať produktom, ktoré som už raz ukazovala a používam ich ešte stále, ale ukážem nejaké novinky. Teda myslím, že som ich ešte neukazovala. Ak áno, tak pardon. Ale určite toto sérum som neukazovala. Je to sérum vitamin C Balea. Perfektné sérum, naozaj. Ja ako náhle som dostala, používala som ho každý jeden deň, ráno aj večer. Bolo perfektné účinky, boli neviditeľné, nerobilo mi to nič zlé na pleti. Ja som ho tak rýchlo spotrebovala. Nie kvôli tomu, že by ho tam bolo málo, ale tak som ho rada používala. Jediná vec, ktorá je nevýhodná, tom je tá odporná pipeta, ktorá proste nefunguje. Takže toto je jediná zlá vec, ale to vnútro je perfektné. Ja som ho už spotrebovala, mám ho v krabičke so spotrebovancami a ako ja s čistým svetom môžem povedať, že je to naozaj sérum, ktoré patrí do tej top trojky sér s vitamínom C, ktoré som zatiaľ skúšala. Takže za mňa pecka. Nie ani drahé, viete ho kúpiť v každej DM-ke, takže ako wow. A keď už hovorím o sére s vitamínom C, tak tým, že som toto spotrebovala, teraz používam toto sérum od značky Lumen Nordic Sea Globus Serum, už mám tak iba malinko, toto je taktiež skvelé sérum, perfektné a používam ho spolu aj s týmto krémom, pretože keď ich používate ako set, tak samozrejme tie výsledky sú lepšie a tento krémik je Nordic Sea Glow Reveal Moisturizer, čiže ako spolu je to dobré kombo na používanie. Čiže keď si dám toto sérum, potom si ako krém dávam toto a naozaj tie ešte výsledky, čo týka vitamínu C, to rozžiarenie, také zjednotenie toho tónu pleti, perfektné. Ďalej tu mám nejaké hydratačné produkty a začnem sérum od La Roche-Posay Hyalu B5. Perfektné sérum, je takéto hutnejšie, obsahuje kyselinu hyaluronovú a pantenol, čiže provitamín vitamínu B5. Takéto fajné, hutné. Ono, tieto sérum sú väčšinou také hutné, alebo také akoby mazľavejší, gelovitejší, najmä kvôli tomu pantenol. Ten pantenol robí to, že má takú konzistenciu. Taktiež perfektné, skvelé hydratačné, ale je parfumované a to neviem prečo. Od La Roche-Posay čakala by som, aby to bolo trošku viac také, že friendly aj pre ľudí, ktorí majú možno nejaké alergie na to. A proste parfumáciu by som tu nečakala. Ako v drogerkových produktoch je také, že áno, viem to odpustiť, ale to je lekárňový produkt pre mňa a tam tá parfumácia je taká, že musela to naozaj byť. A zároveň je to trošku drahší produkt. Čiže ak chcete napríklad lacnejšiu alternatívu, nejaký dupe k tomuto, tak to by som odporúčila potom od Catrice Hydro Plumping Serum. Má podobné zloženie, tiež obsahuje kyselnú hyaluronovú. Tu je určená aj koncentrácia a to 1,5. Tu koncentrácia určená nie, čiže neviem, koľko tam toho je, tej kyseliny hyaluronovej. A táto obsahuje pantenol a taktiež aj parfumáciu, ale tak je to drogerka a taktiež je také husté. Čiže oboje sú si veľmi podobné. Tu by som povedala, že toto je trošičku viac hydratačnejšie, čiže ak máte extrémne, ale extrémne suchú pleť, tak potom išla by som do tohto. Ak máte, povedzme, že zmiešanú masnú pleť a chcete hydratovať, ale nemáte extrémne suchú, tak išla by som aj do tohto. Oboje majú parfumáciu, čiže tie zápory sú rovnaké pri oboch, ale toto je asi 5-krát drahšie ako toto. Takže pokiaľ chcete niečo budget friendly, tak potom to Catrice. A potom skvelý set na hydratovanie je tento od Safi, to ste videli aj v nákupoch a novinkách, ja som tam ospehovala. A najmä toto sérum s týmto olejčekom Safi Hydration Booster. Ja som si to neskutočne obľúbila, pretože je to skvelý suchý olej, ktorý nezanecháva moju masnú pleť masnú. Čiže aj keď si ho dám na pleť, on sa strebe a tá pleť nie je potom masná. Toto je skvelé, naozaj zbožňujem, má perfektnú pipetu. Rozprávala som o ňom v minulom videu, čiže už ste to videli, takže nebudem sa k tomu už veľmi vracať, ale toto je pecka a
Potom to som sa rozhodla, že vyskúšam ešte ďalšie séra, ktoré majú Safi, pretože majú viacera, asi 4-5 iných, takže toto ma navnadilo na to preskúšať túto značku a trošku zistiť, čo je zač. Čiže určite v najbližšom období, teda na ďalší rok, uvidíte odo mňa viac recenzií na túto značku. A keď už spomenem olejček, ukážem vám tu aj ďalšie obľúbené olejčky, a to je tento od Argalista Anti-Aging Serum. Obsahuje až 8 rôznych olejčekov, druhov olejčekov. Ja som na to písala aj recenziu, dávam ju aj dole, čiže keď sa chcete o tom trošku viac dočítať, perfektné. Toto už nie je až tak suchý olej, čiže trošku dlhšie mu trvá, pokiaľ sa strebáva, ale perfektný aj na vlasy, aj na telo. A ja to robím takto, že používam iba pár kvapiek a miešam si to do krémiku. A môj obľúbený krémik teraz od... asi od septembra je tento Liren, tento používam stále večer pred spaním. Je to tá verzia Cranberry, už naozaj mám to iba tak malinko, čiže do konca roka ho určite spotrebujem. Perfektný, jednoduchý krémik pre zmiešanú masnú pleť. Naozaj, ako nemám mu čo vytknúť a používam ho v kuse iný, momentálne nepotrebujem, takže ako toto naozaj mi stačí, aby som ho vám ukázala tu na. Čiže skvelý krémik. Oni majú aj iné verzie, aj na suchú pleť, myslím, že aj na... už staršiu pleť, čiže určite sa pozrieť na verziu pre váš typ pleti. A potom tu mám ešte ďalšie séra a sérum od Essence Hello Good Stuff. Je to sérum, ktorý obsahuje vlastne ananasový extrakt a má 97% prírodného zloženia. Skvelé rozjasňujúce sérum, ktoré používam ráno, napríklad pred make-upom, pod BB cream. Perfektné i hneď prebudí tú pleť. Je skvelé, naozaj stačí malinko. Úžas, úžas. Určite ho poznáte, takže viete, že je super. A keď sa mi sem tam objaví nejaká vyrážka, tak teraz som si kúpila toto od Revolution Overnight Targeted Blemish Lotion. Obsahuje to Calmine a kyselnú salicylovú. A je to nejaký taký dupe ku tomu produktu od Mario Badescu. Asi viete, o ktorom hovorím. Tu namočíte tú tyčinku do ucha. Nemiešate to predtým. Hore máte vodičku a dole máte to bahno. Namočíte to, aby to prešlo cez oboje vrstvy, vytiahnete a potom si to tak nabodkujete na to akné a necháte cez noc pôsobiť. A ono vlastne také sa salicylová, vyčistí to hĺbky a ten Calmine, to je v podstate to, no nazvime to bahno, ktoré v podstate má vysušiť tú výrážku a ráno už je menej začervenená, pomerne zahojená, čiže naozaj dobrá vec na akné. Samozrejme, je to vec, ktorá sa používa podľa potreby a nie každý deň, čiže len keď máte nejakú výrážku, ktorá je taká, že nežiaduca. To je asi každá. A ešte vám ukážem niečo z oblasti vlasovej a telovej kozmetiky. Čo sa týka telovej kozmetiky, tak mám tú značku Nuxtu. Zbožňujem, to viete. A teraz používam toto. Čiže Rev de Miel Face and Body Ultra Rich Cleansing Gel. Toto na sprchovanie. Viete, že okolovička už je... skoro spotrebovaná a tento olejček na telo. Teraz zime, tie olejčeky sú pre mňa must have. V lete až tak olejčeky nemám rada, ale keď príde zimné obdobie, tak sa olejčekujem a tento ikonický olejček, ktorého názov nebudem čítať, lebo to skomolím, a toto je verzia Floral, zbožňujem tú vôňu. Toto je proste, ach, úžas. Úžas, úžas, úžas. Takže Nux, to je moje must have. A čo sa týka vlasovej kozmetiky, tak mám tu korejskú kozmetiku. A toto je naozaj prvý korejský šampón, ktorý som skúšala a naozaj je to pecka. A je to tento, ktorý je, no, hnusne vyzerá, pretože máme naozaj vodný kameň, blbý. Máme tu hnusnú vodu proste. Toto je o značky Holika Holika, ale vlastne to Biotin Vitamin B7 Hair Loss Control Shampoo. Perfektný. Naozaj, odkedy ho používam, všimla som si, že vlasy mám lesklejšie, také krajšie. Vidím zmenu v tých vlasoch naozaj a veľmi som si ho obľúbila, pretože tie vlasy vyzerajú krajšie, zdravšie, odkedy používam tento šampón. Mám ho asi od leta, alebo od začiatku leta. Nemám ho ešte spotrebovať, lebo som skúšala samozrejme aj iné šampóny medzi tým, čiže mala som nejaké akože výpadky, ale stále som sa k nemu vrátila s tým, že tie vlasy nie sú také, aké boli predtým. Vrátila som sa k nemu a opäť sú také pekné. Pekné, naozaj mám ho rada. Vrátim sa k nemu určite a určite vyskúšam aj iné produkty korejskej kozmetiky, lebo
toto bola pecka, verím tomu, že iné veci budú tiež pecky, čiže ďalší rok by som chcela sa vrhnúť aj na testovanie korejskej vlasovej kozmetiky. Takže máte sa aj vy na čo tešiť a toto určite odporúčam. A teraz sa môžeme vrhnúť na sklamania. Nemám tu iba obľúbencov, mám tu aj sklamania a nemám ich tu veľa. Naozaj som prehľadala každú zásuvku a tak som sa snažila spomenúť, že čo som posledný pol rok alebo 5 mesiacov používala alebo začala používať a sklamalo ma. A mám tu len dva produkty, čo je fajn. Stále je to fajn, aj keď stále si poviem, že nie je to málo, ako potom si budete myslieť, že iba chválim a nič nekritizujem, ale naozaj ako kritizujem len tie produkty, ktoré si naozaj myslím, že urobili zlú robotu niekde v procese výroby. Nekritizujem produkty, ktoré mi nesadnú kvôli inému typu pleti, na ktorý sú určené. Napríklad, keď mi niekto pošle produkt určený na suchú pleť, tak nemôžem ho skritizovať, že mi nesedí, pretože naozaj nie je pre mňa určený, čiže chápete. Ale tieto produkty, ktoré tu mám, si myslím, že by mohli fungovať oveľa lepšie, ako fungujú a preto vám ich tu ukážem. Mám tu jednu vec z dekoratívky a jednu vec z skincare, čiže ukážem vám napríklad dekoratívnu kozmetiku a mám túto jasenku Essence 24 Hour Bold Volume Mascara. Ja keď som ju testovala prvý týždeň, tak som si myslela, že je to kvôli tomu, že je ešte nová a trošku mokrá, ale teraz už je to asi tretí týždeň, čo ju testujem a robí mi to stále a to je to, že sa mi otláča. Otláča sa mi stále tak po nejakých dvoch hodinkách, vidím tu dole takéto, keby, viete, panda oči. A prvý týždeň to väčšinou pri maskare ešte tak znesiem, poviem si, že áno, je mokrá, možno som klipkala skôr, ako stihla uschnúť, stane sa, ale už po troch týždňoch by to nemala robiť a robí to stále, čiže ja ju prestávam používať, pretože sa mi otláča. A stále sa mi otláča a nebude to asi tým, že ja som neschopná, neviem, stane z maskaru, ale že jednoducho ten produkt vo vnútri je taký, že nezaschne úplne a potom, keď človek funguje, klipka očami, tak sa mu tam otláča. Čiže toto bohužiaľ. Ale ináč, ako má dobrú kefku a všetko je fajn, len to otlačenie je také, že nikto nechce vyzerať ako panda po pár hodinách. A čo sa týka tej skincare, tak mám tu produkt značky Revolution, to je tento Bakuchiol. Ja som pred ním používal Bakuchiol od Inkless a to bol najlepší produkt na svete, vychválila som ho do neba. A neviem, prečo som ho tu na ne ukázala medzi obľúbencami. Ten Bakuchiol od Inkylist je perfektný. Je to môj obľúbenec. Ale už som ho spotrebovala a neviem, kde je obal. Takže asi kvôli tomu. Dobre, ale toto som si potom povedala, OK, keď spotrebujem Inkylist, pôjdem do tohto. Spotrebovala som Inkylist, dala som si toto na pleť. Čo sa týka tej konzistencie, je perfektný. Rýchlo sa vstrebe, je také ľahulinké, nezaťažuje tu nejak pleť, naozaj mi pripomínal veľmi aj toto do Inkylist. Jediný problém tohto je to, že mi to žmolkuje na pleti. Keď si dám pod to hociaké sérum, hociaké, ktoré som si dávala aj pod Inkylist, alebo si dávam aj pod iné krémy, tak toto mi začne žmolkovať. Keď si na to chcem dať SPF-ko, alebo nejaký make-up, žmolkuje to. Proste mám také žmolky, viete, o čom hovorím. A skúšala som to s kadečím, ale toto je produkt, ktorý naozaj na pleti chce byť iba sám. Čiže umiete si tvár, dáte si maximálne taký toner, naozaj iba vodičkový a toto. Nič iné pod to, nič iné na to, vtedy funguje dobre, než molkuje. Ale ako naozaj dáte niečo pod to, alebo chcete dať niečo na to, hneď začneš molkovať. A toto je vec, ktorú proste nemám rada. Nemal by to robiť ten produkt, lebo jednoducho je to taký akoby sebecký produkt. Iba ja som na tej pleti a nikto iný tu nemôže byť proste. A je to blbé, pretože musím potom rozmýšľať, že dobre, toto keď si dám dnes, lebo ako produkt sám o sebe je fajn, nemôžem si dať žiadne sérum potom, nemôžem si dať potom ani SPF-ko, nemôžem si dať make-up, nemôžem si dať BB cream, hej, že musím kalkulovať, že OK, toto keď si dám, tak potom toto, hento, tamto. A toto nemám rada, pretože mám rada krémy, ktoré sa dajú vrstviť a nemusím teraz kalkulovať, že OK, teraz nemôžem stať toto na seba alebo hento na seba. Čiže toto je jediný problém tohto, že mi to žmolkuje. Takže toto je asi všetko z obľúbencov a sklamaní. Kľudne mi dajte vedieť, ak nejaký z týchto produktov poznáte a máte nejaký iný názor na ne. Určite si pomôžete aj iným ľuďom a ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!